Ďakujem pekne za slovo. Ešte raz, moje meno Martin Zama, som generálny riaditeľ spoločnosti Stellantis Slovakia. Možno asi skôr viacerí to budete poznať pod názvom PSA Group, alebo Peugeot Citroën Automobile Group, alebo hovorovo, ako sa v Trnave rozpráva, Peugeot. Aj keď momentálne Peugeot nevyrábame, ale historicky sme Peugeoty vyrábali na začiatku, takže asi z toho to vzniklo. Ja som si dneska nepripravil pre vás žiadnu prezentáciu, pretože moji kolegovia mi stále hovoria, že veľa rozprávam. Keď mám slajdy, tak sa snažím každý ten slajd ešte viac rozvetviť. Takže dneska pôjdeme bez prezentácie. A chcem povedať niekoľko slov. Spoločnosť Stellantis Slovakia, alebo Trnavská automobilka, už funguje 20 rokov. Možno niektorí ste zachytili, v septembri sme mali 20. výročie základného kameňa našej automobilky. Zároveň chcem povedať, že Stellantis Slovakia vznikol pod názvom Stellantis 16. januára 2021 zlúčením skupiny PSA, Peugeot Citroën Automobile, a skupiny FCA, Fiat Chrysler. Čiže dneska Stellantis, skupina Stellantis ako taká, zahrňa 17 značiek. Nebudem menovať úplne všetky, ale tie historické PSA, Peugeot, Citroën, DS, Opel, Vauxhall, ale aj takisto niektoré z FCA, to znamená Fiat, Chrysler, Lancia, a chcem povedať, že máme jednu prémiovú značku Maserati. Čiže ak by si niekto mal záujem, tak vieme sprostredkovať, ak by ste si chceli kúpiť Maserati. To, čo hovorím ale preto, že táto fúzia v roku 2021 znamenala pre všetky závody v rámci skupiny na jednu stranu jedno veľké riziko. Prečo riziko? Pretože ja nechcem rozprávať o konkurencii medzi automobilkami alebo medzi firmami. Veľmi dobre to poznáte, každý z vás. Ale tí, ktorí ste súčasťou možno nejakých korporátov, tak viete, že tá konkurencia alebo nutnosť konkurencieschopnosti je veľmi dôležitá aj interne. A to isté platí v rámci skupiny Stellantis. Zároveň, ale to, čo je dôležitejšie, je, že táto fúzia bola pre nás príležitosť. A ja som veľmi rád za túto príležitosť a veľmi pozitívne som prijal práve túto fúziu. Napriek tomu, že určité riziko tam bolo, a na druhú stranu príležitosť byť viac samostatný, príležitosť čerpať nové informácie, príležitosť čerpať nové praktiky. A to je to, čo sa deje za posledné 3 roky, odkedy vlastne táto spoločnosť funguje. Naša spoločnosť, Trnavská automobilka, je zameraná na zákazníka. We are customer centric. Zároveň we are cost oriented. A to je to, čo je z môjho pohľadu úplne najdôležitejšie medzi firmami. Každá firma asi chce mať budúcnosť. Pre nás samozrejme budúcnosť je výroba vozidiel. Ale budúcnosť môžete mať iba vtedy, ak budete úspešní. A o úspešnosti jednotlivých firiem rozhodujú iba dva faktory. Iba dva faktory, nič viac. Ten prvý faktor je kvalita, klientská kvalita, a ten druhý faktor sú náklady. Či sa to niekomu páči, alebo nie, toto sú jediné dva faktory, ktoré rozhodujú o tom, či budete úspešní v rámci takého korporátu, ako je Stellantis. Či budete mať budúce projekty, alebo nebudete mať budúce projekty. A ja som veľmi rád, že Trnavská automobilka ukazuje v rámci skupiny Stellantis, že patríme medzi bench, patríme medzi tých najlepších. Bolí to, áno, veľmi to bolí, ale patríme medzi najlepších. Sme dôležitým hráčom skupiny Stellantis. Sme jeden z 3 závodov, ktorý má vysokú kapacitu, čo sa týka produkcie. 400 000 vozidiel ročne. Na úroveň 400 000 vozidiel ročne našimi priamými konkurentami sú 2 španielské závody, nebudem ich tu teraz menovať, ktoré majú takisto takúto istú kapacitu. To je veľmi dôležité. Zároveň, keď sa pozeráme do budúcna, tak áno, hovoríme tu o elektrifikácii, hovoríme tu o karbonovej neutralite a presne touto cestou ide aj skupina Stellantis. Cieľom skupiny Stellantis je byť karboneutrál do roku 2038, do roku 2030 znížiť uhlíkovú stopu o 50% a do roku 2030 vyrábať v Európe 100% elektrických vozidiel a v Severnej Amerike 50% elektrických vozidiel. A týmto štýlom ideme aj my v Trnave.
Máme niekoľko prvenstiev v rámci skupiny. Jedno veľmi dôležité prvenstvo je v tom, že sme boli prvý závod, ktorý začal vyrábal elektrické vozidlá a zároveň si bol schopný montovať, kompletovať batériové paky. Čiže nevyrábame batériové články, tie nakupujeme zatiaľ, ale kompletujeme batérie. To znamená, máme prvú baterkáreň v rámci skupiny Stellantis. V Európe je 25 výrobných závodov. Trnava bola prvá, ktorá mala baterkáreň. A tak ako keď pred 20 rokmi mnohí naši zamestnanci chodili do Francúzska sa školiť, tak momentálne chodia k nám kolegovia z Nemecka, zo Španielska, z Portugalska, z Francúzska, z Talianska, aby sa učili, ako treba rozbehnúť baterkáreň, pretože výroba alebo kompletovanie batérie je úplne iný typ práce. Ale znovu hovorím o tej budúcnosti a som veľmi rád, že touto cestou ideme. Možno ste niektorí zachytili už pred rokom a pol, kedy sme ohlásili nový výrobný program, ktorý sa spustí od roku 2024. A tento týždeň v útorok bolo oficiálne predstavenie prvého z viacerých modelov, ktoré budeme v Trnave vyrábať, novú C3, elektrickú C3, EC3. Možno ste to niektorí zachytili na YouTube alebo v rôznych iných médiách. Zároveň budeme vyrábať aj iné modely a môžem prezradiť aj to, že aj iné značky, nie také, ktoré sme v Trnave doteraz vyrábali. Viac nepoviem, pretože zatiaľ je to v utajení, ale budeme to veľmi skoro komunikovať, pretože všetky nové modely sa budú vyrábať v roku 2024. A na záver mi dovolte povedať jednu vec. Konkurencieschopnosť, alebo to, či budete úspešní, mnohé firmy, alebo v automobilovom priemysle, používame veľmi podobné technológie, veľmi podobné produkty. To, čo odlišuje úspešnú firmu, sú ľudia. To, čo odlišuje úspešnú firmu, sú ľudia. A ja som hrdý na všetkých zamestnancov Stellantis Slovakia, trnavskej automobilky, pretože pochopili, že budúcnosť je neistá a pochopili, že ak do budúcna chceme byť úspešní, tak musíme byť pripravení sa adaptovať, sa prispôsobiť. Niektorí by ste tu mohli namietať, že prečo elektrické vozidlá, prečo nie, ja neviem, hybridné, prečo nie vodíkové a tak ďalej. Pre mňa sú 3 kľúčové faktory v oblasti ľudí, ktoré ja sa snažím presadzovať v rámci našej automobilky a ktoré naši ľudia v automobilke kompletne pochopili. Tá prvá vec je, že musíte byť schopní a hlavne musíte chcieť sa prispôsobiť. Tá druhá je never give up. Nikdy sa nevzdávajte. Napriek tomu, že budete v ťažkostiach, nikdy neprestávate pedálovať. To je takisto ako na bicykli. Keď pôjdete na bicykli a budete unavení, keď zastavíte, tak jednoducho spadnete. Môžete spomaliť, ale musíte stále pedálovať. Čiže never give up. A tá tretia a úplne kľúčová je, že nič nedokážete urobiť sám. Za všetkým je tímová práca. Toto sú tri kľúčové body, ktoré žijeme každý deň v rámci našich hodnôt, v rámci trnavskej automobilky Stellantis Slovakia. Ďakujem pekne.